Ďakujem, pán predsedajúci. Vážení kolegovia, kolegyne, pani eurokomisárka, predsedníctvo. To, čo robí Viktor Orbán Európskej únii, nie je nič len provokácia. Cesty do Moskvy, do Číny, stretnutia s Trumpom, blokovanie pomoci Ukrajine a ani príklad maďarskej národnej karty, teda zjednodušenia vydávania schengenských víz pre Rusov a Bielorusov, nie je o ničom inom. Ak by mali diktatóri ako Putin v Európskej únii trojského koňa, inak ako premiér Orbán by sa nesprával. Nedajme sa teda zmiasť, kolegovia, kolegyne. Ak si myslíme, že tento maďarský systém Rusko a jeho tajné služby nevyužijú, tak sme asi naivní. Viaceré z našich členských krajín majú s týmito operáciami Kremľa skúsenosti, má s nimi skúsenosti aj moja krajina, Slovensko. A preto sa samozrejme musíme pýtať, či národnou kartou nie je ohrozená naša celoeurópska bezpečnosť, pretože o tú tu ide. Maďarsko podobnými aktivitami podrýva Schengen a ohrozuje tak svoje vlastné členstvo v ňom. A mne je vlastne ľúto, že ak táto situácia eskaluje, tak to ohrozí bežných Maďarov, Maďarky, ale aj ostatných bežných ľudí, ktorí žijú v príhraničných oblastiach, napríklad aj na Slovensku. Opäť si to teda odnesú ľudia. Občania ale musia vedieť, že to ani zďaleka nebude vina Bruselu a že to bude vlastne len vina Viktora Orbána, respektíve ďalších politikov, ktorí sa jeho druhu politiky chcú strašne podobať. No nepridávajme populistom a oportunistom vážnosti, dámy a páni. Im sa vždy, samozrejme, pozornosť Európy páčila, to je dobre na ego, ale faktom je, že sedia v kúte, v rade, sedia v kúte tuto v Europarlamente a budú aj v Európskej komisii. Ďakujem.